naše územie v dávnoveku je téma, ktorá sa týka v podstate najstarších dejín tzv. Karpatskej kotliny, do ktorého spadá aj teda dnešné územie Slovenska. Z hľadiska pojmu dávnovek ide v podstate o akýsi prechodný pojem medzi pravekom a stredovekom, pretože keďže sme si povedali, že starovek začína so vznikom prvých štátov a u nás prvý štát vzniká až s Veľkou Moravou, bolo by nezmysel hovoriť o Veľkej Morave ako o starovekom štáte. To znamená, používa sa termín dávnovek práve na pomenovanie obdobia, ktoré začína s príchodom prvého historického etnika na naše územie, totiž Keltov, zhruba v 3. storočí pred Kristom a končí práve vznikom dvoch základných slovanských kniežatstiev, ktoré potom neskôr vytvoria Veľkú Moravu v 9. storočí po Kristovi. Tými najstaršími historickými etnikami, o historických etnikách hovoríme vtedy, keď o nich máme aj písomné záznamy a teda vieme, poznáme povedzme ich jazyk, respektíve ich panovníkov, kniežatá, územie, ktoré ovládali. Najstarším etnikom u nás boli Kelti, ktorí ešte prišli v mladšej dobe železnej. Zakladajú sa na našom území sídla, ktoré sa nazývajú Opida. Také najznámejšie, najväčšie Opidum bolo u nás práve v Bratislave. Kelti boli veľmi zruční remeselníci, o čom svedčí aj veľké množstvo železných výrobkov a takisto existencia strieborných a zlatých mincí, ktoré nazývame súborným názvom Biateky. Keltov neskôr zhruba na prelome letopočtov vytlačajú Germáni, ktorí boli síce možno civilizačne na nižšej úrovni, ale boli ďaleko bojovnejší, prichádzajú zo severu a Keltov spolu s Rímanmi, ktorí tlačia Keltov z juhu, jednoducho z nášho územia buď vyháňajú, alebo postupne likvidujú. Germáni u nás tiež existujú v podobe akýchsi kmeňových kniežatstiev, u nás existujú etnika Markomanov a Kvádov, ktoré sa dostávajú práve v tomto období prvých 4 storočí nášho letopočtu do konfliktu s Rímskou ríšou. Preto niekedy hovoríme o tomto období ako o rímskom období, aj keď územie Slovenska nebolo súčasťou Rímskej ríše, keďže hranica Rímskej ríše prebiehala na Dunaji. Ten vplyv Rímskej ríše tu ale aj tak bol, preto je tu tiež dôležitý pojem Limes Romanus, to znamená tá opevnená rímska hranica, ktorá prebiehala aj našim územím. Na našom území napríklad Rusovce alebo Geruláta, ako pamiatka toho jedného z tých opevnených táborov. Germáni s Rímanmi obchodovali, ale aj bojovali, o čom svedčia napríklad markomanské vojny v 2. storočí nášho letopočtu. No a po odchode Germánov pri veľkom sťahovaní národov sa do tohto postupne vyprázdneného priestoru presúvajú Slovania, ktorí odchádzajú do svojej pravlasti. Teória o pravlasti hovorí, že tá sa nachádzala zhruba medzi riekami Dneper a Visla. A z tejto pravlasti Slovania odchádzajú troma rozličnými smermi a preto sa delia na západných, kam patria aj Slováci, južných, to sú balkánske národy a na východ, to sú Rusi, Ukrajinci, Bielorusi. Slovania majú špecifickú kultúru, špecifické náboženstvo, špecifickú mytológiu. Krátko po Slovanoch prichádza na naše územie, alebo teda do Karpatskej kotliny Avari, kočovný kmeň, ktorý so Slovanmi žije vo veľmi zaujímavom vzťahu, ktorým sa ich snažia ovládnuť a Slovania sa tomu bránia. Preto vzniká protoštátny, to znamená predštátny útvar, prvý na našom území, ktorý sa volá Samová ríša. Pod vedením sa franského kupca menom Samo Slovania povstali Avarov vytlačili. Samová ríša, napriek tomu, že nebol štát, bola pomerne silným útvarom, dokázala sa dokonca ubrániť Franskej ríši. Nakoniec ale po smrti Sama sa rozpadla, Avari opäť Slovanov ovládli a v tomto stave zotrvalo naše územie až do výbojov Karola Veľkého, ktorých Avarov definitívne porazil a umožnil vznik dvoch samostatných slovanských kniežatstiev, ktoré sú podľa riek pomenované Nitrianske a Moravské. Nitrianske ležalo na západnom Slovensku, Moravské kniežatstvo ležalo v povodí rieky Moravy a teda rozprestieralo sa nielen na Morave, ale aj povedzme na západných častiach dnešného Slovenska, ako napríklad Záhorie, okolie Minavy a podobne. Práve spojením týchto dvoch kniežatstiev neskôr vzniká Veľká Morava.